Ahojte, dnes sme prvýkrát v Rapovciach na kúpalisku, je to pri Lučenci a chcem vám povedať, že je tu veľmi super. Je tu termálny bazén z termálneho prameňa a sú tu aj normálne plavecké bazény, aj detský bazén s protiprúdom. Nerobila som video, lebo je tu veľa ľudí a nechcem ich tým vyrušovať, ale po tomto mojom príhovore budete mať také fotečky, ktoré som tu urobila. Je tu aj výborné jedlo, robia výborné palacinky slané aj sladké, guľočkovú zmrzlinu. V živote som to nevidela, nejedla teraz prvýkrát. Výborné langoše a naozaj tu veľmi také príjemné prostredie, také rodinné, dalo by sa povedať. Dookola sú kukuričné polia, je tu taký pokoj, kľud, takže naozaj sa sem oplatí ísť, ak máte chuť alebo čas ísť niekam cez Lučenec alebo na nejaké príjemné nové miesto, tak Rapovce určite odporúčam. Je tu samozrejme kútik aj pre deti, kde sa môžu vyhrať, vyskákať a samozrejme si prídu na svoje aj dospelí. Ahojte. Ahojte, aj dnes vás pozdravujem z kúpaliska. Po týchto teplých dňoch som mala veľkú potrebu ísť na kúpalisko a k vode. Dnes sme na kúpalisku v Hriňovej, to je okres Detva. Tu za mnou môžete trošku vidieť. Tiež odporúčam, je to veľmi príjemné kúpalisko takého rodinného typu, je to tu také kompaktné, cena vstupného je 6 €. Sú tu 3 bazény, plavecký so studenšou vodou, taký akože neplavecký s trocha teplejšou vodou a detský. Opäť po mojom tomto príhovore budete mať zo pár fotiek, opäť som nechcela točiť kvôli tomu, že sú tu ľudia, aby niekto nebol z toho nervózny alebo aby som niečo nespôsobila. Je tu detský kútik, 2 veľmi príjemné bufety, veľmi dobré vybavené šatne, sprchy a toalety, oveľa lepšie ako v Rapovciach. Je to tu také naozaj novšie a modernejšie, je ten rozdiel vidieť, že naozaj tá doba sa mení a fakt, že z roka na rok sa dajú vymyslieť lepšie a lepšie veci na tej kúpaliská. Príjemná mäkká trávička, to môžete za mnou naozaj vidieť. A je to tu fakt veľmi pekné, čiže ak by ste mali chuť, tak Hriňová, okres Detva určite odporúčam. Ahojte.